Krásny deň prajem, svet showbiznisu má stále čo ponúknuť a my máme pre vás pripravené tie najaktuálnejšie témy prominentov. Vitajte! Herec Tomáš Maštalír je pod papučou a je skrotený. Teraz vám ukážeme mladú ženu, ktorej sa toto všetko podarilo. Milé dámy, a teraz niečo pre vás. Dobre si zapamätajte toto meno. Daniel Žulčák. Toto je totiž fešák, ktorý možno zosadí z trónu niekdajšieho kráľa tých najväčších slovenských fešákov, Janka Koleníka. Dlhodobo najsledovanejšia relácia o varení Moja mama varí lepšie ako tvoja mali súkromnú žúrku. Erika Barkolová tam bola s kamerou a tak sme videli aj to, čo by možno junior vidieť nikdy nechcel. Večný starý mládenec Hollywoodu zbalil tesne pred Vianocami ďalšiu modelku. Pod stromček si tak Leonardo DiCaprio predčasne daroval 20-ročnú krásku. Podrobnosti o ich vzťahu nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk. Vianočných odrhovačiek nie je nikdy dosť, veď niektoré sa nám dostávajú doslova pod kožu. Jednou novou prispela aj speváčka Gitana. Jeden z najpopulárnejších komikov v Izraeli, ktorý dokonca získal cenu Emmy v medzinárodnej tvorbe, navštívil Slovensko. Čo Slovensko? On navštívil našu televíziu. Hexáci dostali najvzácnejší vianočný darček už včera večer. Patrí celej kapele a páni to spoločne so svojimi fanúšikmi hneď aj oslávili vianočným koncertom. Bilo rozboril ma hlavu v smútku, porozprával, čo ho trápi. Neodchádzajte už po krátkej pauze. Predstavte si, že Marta Jandová nepodlieha žiadnym trendom a vianočnú výzdobu si robí výlučne z ozdôb, ktoré má ešte z detstva. Teraz vám prezradíme, ako trávia vianočné sviatky rozborilovci. Kto u nich varí kapusnicu, ale aj to, že má Vilo tento rok hlavu v smútku ohľadom darčekov.